Zdravím. Kde je Lucia? Myslel som, že toto stretnutie má byť aj s ňou. To je neuveriteľné. Ja vás vlastne obdivujem. Ďakujem, ale nerozumiem, o čo tu ide. Tak na človeka, ktorý tak bravúrne manipuluje svoje okolie, aby dosiahol, čo chce, nie ste veľmi chápaví. Moja morálka je síce diskutabilná, ale urobil som niečo vám osobne. Neviem o tom, naposledy sme si celkom dobre rozumeli, pani riaditeľka. Zaútočili ste na zamestnanca mojej nemocnice. Martin je tiež môj priateľ, takže sa to týka aj mňa. Ja nedovolím, aby ste mu pošpinili povesť. Tak ja len verím, že sa nejako dohodneme. Pracujeme na tom. Zdravičko, serus Oskar. Nech sa páči. Čo to robí? Tuto váš kolega sľúbil, že sa pred policajtami rozpamätá na vašu minulosť. Zasneš, ja ťa zabalím, čo skrýva, všetko odhalím. Veď vieš, že ťa ľúbim, ľúbim, ľúbim. Na ničom nezáleží, jedine na nás.